Či toto? Chlapi si tam sedia. Ideme prvou triedou. Čo ti jebe? Cesta prvej triedy v Albánsku. Už koľko? 40 km? No. 40 km takýmto spôsobom. Najlepšie povedané. Gríz. OK. Pre istotu sme sa opýtali vonku pri sediacich, ináč koľko hodín? 3/4 po polnoci, opýtali sme sa pri a oni, že dobre, no to je dobrá cesta. No, takže maximálka je tu 90, takže my neprekročíme, ale aspoň, že rádio tu majú dobre, aj keď len toto Taliani, ale to nevadí. Tuto sú nejakí cestáre, Jebe ti, tam toto neviem. od 80. roku sa nepohli, ale navigačka ukazuje dobre, aj jedna, aj druhá. Takže za chvíľu sme v Grécku, predpokladám tak o 3 hodiny. Predpokladám mi príchod. Choď na svoju stranu, Jano, nie že pôjdeš, nechoď proti smere. To je lepšie. No, OK. Albánsku, takto. Vieme, prečo majú všetci Mercedesy. A my sme tu na Mini Cooperi. Zatiaľ zľava Mini Cooper, všetko v poriadku. Tak toto je veľa. Toto dôkazový materiál, čo budem ľuďom rozprávať a budú si klepať po hlave, že kým nejaké debiliny rozpráva. Tu je taký menší dôkaz, že toto je cesta prvej triedy, prikázaný smer, prosím pekne, inde sa ani nedá ísť. Iba tuto. Krása. Navigačka už konala, už sme odkázaní sami na seba, ale tak vyzerá to zatiaľ sľubne, kým to cesta kým nás vedie, tak je dobré, ale Čo ti jebe, to ako mám prejsť? Nejaká benzínka by tu pomohla, aby sme sa opýtali na cestu a dali si nejakú kávu. Myslím, mám ten pocit, že cítim benzín vo vzduchu, benzínka už bude. No nič, no, navigácia skončila. Takže držíme si palce. Vidíme svetlá v pozadí, nejaká civilizácia, alebo možno, že to budú ďalšie pracovné stroje. Ale jednu výhodu táto diaľnica má, že nemusíme platiť mýto. Žiadne mýto, nič sa tu neplatí zatiaľ. Ani keby mali sme platiť, tak nevieme čím zaplatíme, lebo nemáme. A neviem, aká je tu mena, čo tu oni majú? To ani Boh nevie.